Milí žiaci, dnes sa budeme venovať vylučovaniu stavovcov. Najprv si rozoberieme nadpis. Nadpis stavovcov znamená, že budeme hovoriť o rybách, o obojživelníkoch, plazoch, vtákoch a cicavcov. Samotné vylučovanie je proces, pri ktorom sa organizmus zbavuje odpadových látok. Tieto odpadové látky môžu byť plynné, kvapalné a tuhé. Ku plynným látkam patrí oxid uhličitý, ku kvapalným patrí moč a pot a k tuhým patrí stolica. Toto vylučovanie sa uskutočňuje niekoľkými sústavami. Dýchacou sústavou sa vylučuje oxid uhličitý, traviacou sústavou sa telo zbavuje stolice, pričom samotná stolica sa iným slovom povie aj výkaly alebo trus, a zahŕňa nestrávené zvyšky potravy, odumreté črevné bunky a črevné baktérie. Ďalšia sústava, ktorá sa podieľa na vylučovanie, je močová sústava. Močovou sústavou sa stavovce zbavujú moču. Moč je tvorený vodou s odpadovými látkami, nachádzajú sa tam aj soli a ešte iné rôzne látky. Vylučovanie stavovcov prebieha aj kožnou sústavou, tuto patrí pot. Samotný pot obsahuje 98% vody, soli, kyselinu, mliečnu, amoniak a rôzne iné látky, takže dám tu ešte 3 bodky. Teraz si povieme o stavbe močovej sústavy. Močová sústava sa skladá z týchto orgánov. Patria tu obličky, močovody, močový mechúr a močová rúra. Samotné ryby majú pásikové obličky, ktoré sú umiestnené medzi chrbticou a plynovým mechúrom. Obojživelníky majú nepárové obličky, ktoré sa nachádzajú po bokoch chrbtice. A potom plazy, vtáky a cicavce majú párové obličky. K cicavcom patrí aj človek, preto si pozrite niekoľko obrázkov, na ktorých sa nachádza model obličiek a umiestnenie týchto obličiek. O močovej sústave človeka sa budeme učiť podrobnejšie neskôr, keď budeme preberať telo človeka. Zatiaľ vám stačí toto. A ďalej by sme si chceli povedať, prečo vlastne sa o tomto všetkom učíme. Je to dôležité, pretože keď stavovec prestane vylučovať moč, otrávi sa vlastnými spodinami a zahynie. A teraz pôjdeme ešte k dvom výnimkám. Vtáky nemajú potné žľazy, preto časť vody vylučujú dýchacou sústavou. A plazy zase majú rohovinovú kožu, ktorá neumožňuje vylučovanie vody povrchom tela. V závere by som vám chcela povedať jedno nové slovo, ktoré často sa bude používať pri rôznych písomkách, testoch a takisto aj v pracovnom zošite. Je to slovo kloáka, ktoré znamená spoločný vývod traviacej, rozmnožovacej a močovej sústavy. Kloáku majú obojživelníky, plazy a vtáky. Verím, že ste dnešnému učivu rozumeli. Teším sa na stretnutie na budúce.